ak je ohrozená sloboda, ich statočnosť, zajatie nie je riešenie, nepozná hranice. Aj keď uspejete, pravdepodobnosť návratu je 100%, pane. 12 najlepších vojakov. Víťazstvo je vrátiť sa domov. Proti obrovskej presile v prvej dôležitej bitke s terorizmom. Chris Hemsworth. Jediná cesta domov je vyhrať. V akčnom filme 12 hrdinov. V stredu o 20:25 na Pluske.